Zdravím vás pri novom videu. Veľa z vás sa ma pýtalo, či ešte niekedy natočím nejaký vlog. V krátkosti tu ma máte. One last time. Dohodol som sa s kamošmi, že zajdeme do Alp na 3 dni na nejakú menšiu túru. Tak dúfam, že to zvládnem, pretože naposledy, keď som bol s Patrikom na túre, tak som skoro prišiel o život. Tak snad nezomriem už prvú noc. Je už 19:49. Za chvíľu zapadá slnko a chceli by sme sa dostať aspoň troška niekam do lesa, aby sme boli schopní si rozložiť stany. A ako ste si všimli, určite nebudeme prespávať v nejakých chatách alebo hoteloch, takže som zvedavý, ako to dopadne. Takýto geniálny prístrešok máme na prvú noc. Jo, jako je to pěkný, je to pevný, myslím, že stavaři byli pyšní už na nás. Třeba uvidíme zase jeleny, a i který jsme tady před chvilkou viděli, pár rohama krásnýma, takže... Možno sa k nám pridajú večer. Prvá noc za nami, Miky sa krásne vyspal, Patrik tiež, my s Filipom moc ne, ale snaď to bude v pohode. Posledná zastávka na doplnění vody před smrťou. Čo? Co je taky nekorektní, co se nemůže říkat na YouTube? Cigán, buzera, černoch. Stop it. Get some help. Dostali sme sa na prvý vrch, 2080 metrov. Práve máme menšiu prestávku na obed a čaká nás ešte ďalší vrch, 2400 metrov. A neviem, či to ešte zvládnem. Ale zvládne. Patrik ma tu celý čas hecuje, že to dám, ale neviem, no. Už táto 2100 mi dala zabrať, takže... Je to jenom v hlavě. Tvoje hlava je nepřítel. A srdce. Srdce? Ne. Proč si skolabuješ a jdeš dál? Chalani celý čas, čo idú, proste tie kopce a teda, no tak idú so stepom, že 110 a ja celý čas idem 180 tep. Ja mám normálne pocit, že mi vybuchne srdce. Nachádzame sa na ďalšom vrchu, je tu zase takýto kríž. Zase zapisujeme mená, že sme tu boli niekedy a čaká nás už iba výstup na tento malý kopček. Neuveríte, ale akože títo chalani by to dali určite. Ja určite nie, ale som tu. Som mal dobrého trénera Filipa tu na a donútilo ma vyliesť až na najvyšší vrch, čo je tu. 2416 metrov. Hneď chcú ísť preč. Ja by som si to ešte trošku užil. Já bych tu story řekl, ale celou, ne? Jakú story? No, že si ti potřebuje srát. Nikto podľa mňa nesral v takej veľkej výške nad morom ako ja teraz. Skrytou footage, jak seru, uvidí to hero. Nice. Patrik mi dal mi radu, že keď sa vyserem, tak to mám zahádzať kameňmi, tak že vraj on to robí vždycky tak, takže vždycky, keď nájdete nejakú kopu kameňov, no tak nepozerajte pod ňu radšej. Tu ako si môžete všimnúť, už je pár tých kôp s kameňmi, takže podľa mňa nebudem prvý, ani posledný. Filip si tu strašne sedí ako pán tohto vrchu. Veľká čilovačka. Hej no, dostal najlepšie pochvál miesto. sa, aký si pujak. Fakt zomieral som, akože neviete si predstaviť, ja nemám žiadnu kondičku, akože vystúpať toľko metrov mi dalo zabrať. Asi viete, ako fungujú Alpy, že to nie je len kopec hore, ale idete 10 kopcov hore a 10 kopcov dole. Ten najväčší cieľ z tohto výletu už mám za sebou a teraz už mi je jedno proste, jak to skončí. Aj keby som sa kotúľal dole kopcom, proste nejako už sa dole dostanem, no. Stay hard. Sedu nějaký hokej. Chceš si spraviť nejaké promo na... Ne, jsem se tu zeptat, vygoustili byste někoho, jakože přijde vám to normální? What? Bro, what are you talking about? Ešte by som chcel spomenúť, včera sme došli okolo 8. Stihli sme prejsť ešte nejakých 6 km, dneska sme prešli ďalších, ja neviem, 11. S tým, že stúpanie je 3500 metrov alebo koľko dokopy. Fakt na začiatku som si neveril, že by som bol schopný vôbec výjsť ten prvý kopec, ktorý mal 2080 metrov, ako som vám spomínal. A teraz keď sa pozriete, ten kopec je tam a je úplne maličký. Oh my god! Wow! Kámo, vidíte? Čo to je za zviera? Vyzerá to dosť crazy, dúfam, že sa to ku mne nedostane. Richarde, jak se cítíš? Vynikajúco, fresh ako rybička. Jaký máš pocity z toho, že jsi byl tam, kde jsi byl teďka? Tak to jazero mi prišlo celkom nízko. Nečakal som, že budem klesať asi ďalšie 2 hodiny po kameňoch, ktoré nedržia vôbec a celý čas sa budem iba tak
šúchať dole, ale it is what it is. Našli sme si tu nejaký spot, ideme rozložiť asi stany alebo len tarpy. Jedna jediná nevýhoda na tomto mieste je, že každých 2 metre sú tu takéto obrovské kravie hovna. Není to krásný, to je příroda, ne? Máme tu krásne nové ráno, krásny východ slnka. Odporúčam chodiť na východy slnka iba do Alp. Fakt zážitok. Chalani všetci ešte spia, dneska už je cesta iba domov. Dvaja z nás sa rozhodli ísť ešte cez 2 kopce. Ja už na to kašlem, ja už som si prešiel najvyšší kopec a menšie kopčeky už ma nezaujímajú, takže nejakých 13,5 km by to malo byť už iba. Aj si neviete predstaviť, ako sa teším domov. Akože mám rád prírodu, všetko a teda, ale potiaľ. Je to nádhera si to zažiť na pár dní, ale ani si neviete predstaviť, ako sa teším doma na sprchu. Ty kokos. Počkám, pokiaľ sa chalani zobudia a ideme na to. Takže výprava zdárně dokončená. Kluci jsou podle mě v dobré formě. Teď už se jenom abych to dal znova. No! God, please, no! No! Vítam vás zase opäť z nádherného Rakúska, trošku z inej časti ako naposledy. Po ťažkom výlete v Alpách sme si prišli trošku odpočinúť s partou, ktorá práve kupuje len lístky. Ideme si to užiť dneska. Dúfam, že to bude úžasné. Mali by to byť pandy, to je hlavný dôvod, prečo som tu dneska. A je potom v pláne hneď po zoo ísť na obedík a potom Práter. Takže tiež som zvedavý na ten park, čo to bude za atrakcie a teda, že vraj je to úplne najlepšie. To je Das Pferd. To je kôň po nemecky? Pozrite na nich, jak obdivujú kravičky. Jdeme dál, tohle máme i v Česku. Chceme miminko. Tam jsou, jo? Ja vidím tu na kozy. To máš aj opicu. Ja som slepý. Ríšo, řekne No. se kamzík slovenský koza turistič, ne? To je po polsky, ne? Aha, tak škoda. Ještě jak se řekne maďarsky včela. Myslíte, že letou Seremet. stromy? Žiadne zvieratá zatiaľ, je to tu prázdne. Vidím tady Ice Bear. Já abych jako zapadl mezi to, tak abych tam musel s nima být OK. Aký máte z toho pocity, že mali by tu byť všade niekde zvieratá a zatiaľ tu žiadne neboli? Ukazujú nám ich iba na obrázkach, zrobia tu pre nich miesto a potom ich neukážu. Tady si zaplatil za 700 pade jenom obrázky. Vidíte nejaké rybičky? Ale kamoš. Konečne poriadne množstvo zvierat. To je hrozný teprák dinosaurus. Taká zajímavá rybička tu je. Ježiš, to je sumec. To detsko úplne prdeli, wow. Podľa Myši som zatiaľ nič poriadne nenatočil, tak Myši, čo by podľa teba bol dobrý content do videa? No Povedz. tak až tady bude třeba nějaký tygr, nějaká panda, ne samý ptáci prostě. Jo. Ja som myslel, že ptáci sa ti páčia. No jakože zatím dobrý, no. Naposledy si jak chcela tú fotku s tým ptákom, chápeš? Jest, tak to napravíme, kámo, sežneme nějakýho ptáka a vyfotíme se. Taste test. Koľko dáš z 10? Je to klasický párek, co si koupíš někde v Billa. 6, 7, 10. I don't wanna start down and I don't wanna be home. Vidíte to nádherné zviera, ktoré je tam. Ak ho nevidíte, tak ani my. Pretože tu žiadne nie je. Musím si ho tam představit právě, Jo, celá tá zoo funguje na tom, že si musíš predstavovať tie zvieratá v tých výbehoch. To ti Že právě tie jako rozvíjí tu kreativitu, víš? Prvá zajímavá vec, ktorú som tu našiel, a to je, že konečne som tu našiel mota. Je tam niečo zajímavé? Nice.
konečne som videl pandy, ja som šťastný, peniaze im nemusím vracať. Čo Denny, jaký si mal ty pocit z pandy? Stalo to za to? Moc. Věděli jste, že žirafa má stejný počet obratů jako má člověk? That's really interesting. Next time, keep it to yourself. Čo? Čo vidím? Čo? Neměla, ne? Oh sme sa bavili s Dalikom, že Mišo má dneska nejaké veľké kozy. Že čím to môže byť? Dalik to prepisuje... Jo, čím to může být? No. Tretiny brat sa vracia a hneď za ním si všimnite tohto pána s týmto geniálnym účesom. Aký podľa vás bola zoo? Dobrá, ale jsem mega unavená. No, tak 6-7 z 10. Práve sa nachádzame v Prátri. Mám tu také dva atrakcie, ktoré by som chcel vyskúšať a to je žetískáč. Jo, stískáč. No a že je vraj najväčší v Európe, takže na to som hodne zvedavý. Čum na ně. A potom ešte nejaká obrovská dráha tu má byť, na ktorú chcel ísť Dalik, takže na to som takisto zvedav. Tak už jdou. Čum. To víš. Je, ten Dalibor. Tady je máme. Vyčekal se to špatný, ale... Píčo. Tady tohle. Jak seš Fuj. Jsi úplně jakože... Super pocity, hneď ideme teraz na druhú, to bude ten žetískáč, snad tam nebude veľa ľudí. Chcem ukázať, ešte vyber si stranu. Ja, toto bude väčšia, toto bude menšia. To už nechceš. Větší. Stop it. Get some help. Vyhral som. To je tam? Dobre, všetci vyhrávajú. Nevím. Nazdarec! Já se bojím. Míšo, Robo, tak co? Bolo to easy. Je mi teďka trochu blbě. Nahoře mě nebylo vůbec blbě, ale teďka trochu cítím v hlavě, jak když jedeš autem. Za mňa to bolo úplne easy, po tom, čo sme zažili pred tým teraz atrakciu, tak toto keby si išiel úplná pohodinka. Je ti blbě? Blinke! To je špatný nápad, špatný. Jo, to Richard se používá. Mám túto atrakciu za sebou, bolo to zase super. Míši, ty máš aké z toho pocity? Bylo to crazy, jak se to se mnou točilo o 360 stupňů jakoby doleva a doprava. A ty spády byly asi, nebyly tak hrozný, jak tam na tom, co jsme byli předtím. Tam to mě přišlo horší, tam jsem si fakt cítila, že padám. Tady jsem jenom nevěděla, co mám sledovat, když se točím takhle prostě. Já přemýšlím, co bylo horší, jestli tady toto nebo... To prvé bolo horšie za mňa, miliónkrát horšie. Ale nečekal jsem, že to bude takový vykroucený. Overall zážitok za mňa super. Už ideme všetci domov, pretože Dalek sa ešte ponáhľa do Brna. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil aj s touto druhou časťou. A to bude asi už pre tento vlog všetko. Ahoj!